Prepáč mi, ak som sa správala nevhodne. Ja som len chcela byť... Ako si to mne kedy si hovoril? No. Rastomila? Pre mňa, za mňa buď si Rastomila, koľko chceš. Len nie na sále a nie s tebou, tak? Skvelý postrach. Myslím, že pre mňa to je jednoduché. Zamestnať sa tu a... aby som iba presvedčila sestru, že dokážeme fungovať ako nejaký tím a pri tom mravenčom snažení, hups, naraziť práve na teba. Prepač, ale ty máš so mnou nejaký problém, lebo ja s tebou nemám, chápeš? Ja s tebou problém nemám. Ja som už inde. Však aj ja, ale aj tak. A neodpovedal si mi, vie o nás Mirka alebo nie, ja neviem, ako sa má k ním správať. Úplne normálne. Takže vie? Nie, nevie. Na čo by aj vedela, ty a ja. Ty a ja to sú prvohory, chápeš? Hlavne, na čo by som Mirke vešal na nos, s kým som kedy chodil, veď to bolo, to všetko bolo pred ňou, takže to sa nepočíta. Aha, čiže ani ja sa nepočítam. A to, čo už som si roky myslela, že medzi nami bolo niečo mimoriadne, až tak mimoriadne nebolo. Bola som len jedno leto Rastomila a hotovo vybavené. Áno, jedno leto si bola Rastomila, jasná, ale... Jasná, teraz je Rastomila Mirka, chápem, budem sa tak správať. Počkaj. Nie, to bola ona? To bola tá záhadná žena svojej minulosti? Ticho! Sorry.